Tak veľmi pekné popoludne prajem všetkým, ktorí ste prišli a prišli ste na dišputu o mestskom parku v meste Banská Bystrica. Sem do záhrady, do Z2. Plán bol taký, že na Deň životného prostredia, Medzinárodný deň životného prostredia, ktorý je dnes, kedy sa konajú aj také milé podujatia, že Deň otvorených záhrad a parkov, že by sme to skúsili spraviť v parku. Náš mestský park ale oficiálne ešte nie je stále otvorený, takže sme ho tam nemohli urobiť takúto diskusiu, ale vzhľadom k tomu, že nám dneska tak krásne pršalo, a my sme sa trošku prešli a pozreli sme si veci a hlavne teda stromy v tom parku, tak sme usúdili, že lepšie bude, keď budeme napríklad v našej milovanej záhrade. Takže ďakujem, že ste prišli sem. A skôr ako teda nám predstavím našich vzácnych hostí, ktorí prijali pozvanie diskutovať o tom, aké sú trendy v starostlivosti a v revitalizáciách starých historických parkov, čo je ich hodnota, tak by som veľmi chcela rada poďakovať z tohto miesta 3 dámam, ktoré sa zasadili o to, že tu vôbec môžeme dneska byť a o tejto téme diskutovať. Takže ako prvé chcem poďakovať Mirke Dubovskej, ktorá stráži tému parku, ktorá je takým hlasom tých mlčanlivých stromov, ktoré v tom mestskom parku máme a ktoré sa nemôžu brániť. Takisto ďakujem Janke Pavlíkovej, ktorá nás zahrňa svojím know-how, odbornosťou a networkuje s ľuďmi, ktorí sú odborníci. A tiež chcem poďakovať Danke Bardonovej, ktorá vďaka aj Ekocentru Malá líška vlastne tieto dámy napísali projekt, ktorý prešiel a vďaka nadácii Orange tu dneska sedíme a môžeme o takejto dôležitej téme sa rozprávať. Takže ďakujeme aj nadácii Orange a k tomu takých pár technických informácií. Ako vidíte, my si budeme z tejto diskusie robiť záznam. Tak ak by ste potom, keď príde na kolo otázok a nechceli byť na zázname, tak to len povedzte. A taktiež tu bude kolovať prezenčná listina, lebo sa jedná o projekty a viete, že on tu vlastne musí byť nejakým spôsobom zdokumentované a prezenčky stále fičia v našich zemepisných šírkach a dĺžkach, takže je potrebné to urobiť. No a ešte budem teda chvíľočku rozprávať a ja už si sadnem, ak dovolíte, a predstavím vám týchto našich vzácnych hostí, ale musím si zobrať slovo. A moje meno je teda Silvia Cochová, som Banskobystričanka, rodina, aj tu žijem viac než 40 rokov a milujem všetko, čo sa týka zelene a milujem zahradkáčiť a tiež milujem pivónie napríklad. To je asi to, čo by ste mali o mne vedieť. Nemám rada, keď mi ich vykopávajú spred baráku, čo sa čas deje. No, takže začnem dámou po mojej pravici. Naše pozvanie prijala Linda Horná. A Linda je arboristka. A mám pocit, že je jediná žena na Slovensku ako arboristka, ktorá má, a nie len, že má, ja si to musím prepáčiť Lindy, akože pozrieť, že certifikát European Free Worker, ale ona je žena ako arboristka. A to ja viete, ako s tou prezidentkou, že dámy, že aj my už môžeme. Že to nás tak má posmeriť, že môžeme aj my vlastne študovať arboristiku. Ja by som len teda upresnila, že nie som jediná žena stromoleskyň arboristka na Slovensku. Arboristík je viac aj stromoleskyň, ale tak zatiaľ je nás málo, ale som rada, že som jednou z nich. Dobre, tak ďakujem pekne, tak sme radi, že môžeme a že ich je viac. A teda, ako už Linda spomenula, 10 rokov sa venujem nielen neustálemu vzdelávaniu v oblasti arboristiky, dendrológie, ale aj stromoleskyňa, ktorá organizuje národné majstrovstvá v stromolezení, keby ste nevedeli. A to je také fun fact. Na ktoré vás pozývam na konci júna v Žiari nad Hronom. Ďakujeme veľmi pekne. Druhý vzácny host je zo zahraničia, a to tuto spoza rieky Moravy, pán Jiří Rosipálek, vítajte. Jiří Rosipálek je vedec, arborista, odborník na drevokazné huby a fytopatológiu. Venuje sa významu starých stromov a ostatných drevín v mestskom prostredí. Čo je veľmi zaujímavé, že podielal sa aj na vzniku injektáže, ktorá podporuje vitalitu stromov, čiže naozaj, keď sa budeme baviť sa o starých stromov, tak je nás pôvod vzatý. A mňa, čo veľmi zaujalo, je, že sa aktívne angažujete vlastne v ochrane vzrastlých stromov a upozorňujete na zbytočné výruby drevín rastúcich mimo les a zároveň sa vlastne venujete aj nejakej spracovaniu metodík. Napríklad péče o stromy ako biotop vzácnych druhov organizmov zažaty čiže špeciálne opatrení druhovej ochrany. Tak o tom sa hádam tiež dozvieme niečo viacej.
ako tretieho hostia domáceho privítam pána Antona Krištína, ktorý síce nie je dendrológ a arborista, ale bude tu zastupovať odbornú verejnosť, ktorá sa venuje druhovej ochrane. Je to chiropterológ, entomológ a ornitológ. Pôsobí na Slovenskej akadémii vied, na ústave lesa, ďakujem veľmi pekne. A jeho odborom teda aktuálne sa snaží, aby sa vedecké poznanie premietlo aj do rozhodovania samosprávy a taktiež je súčasťou tej poradnej komisie pána primátora. Fun fact, je aj popredným členom klubu kaktusárov. To som ani nevedela, že niečo také existuje. No a štvoricu uzatvára pán Tomáš Knotek, je to krajinný architekt a arborista, podielal sa na obnove Mestského parku v Nitre a má za sebou niekoľko zrealizovaných alebo množstvo zrealizovaných krajinárskych projektov. Pani Denisa Halajová o ňom hovorí, že patrí medzi najlepších arboristov v Slovenskej republike a taktiež je rovnako ako Linda členom ISA Slovensko, čiže International Society of Arboriculture. Tak, dobre, hádam som to dobre povedala. Takže vítajte, prosím. No, keď som tak rozmýšľala nad tým, že ako ideme túto diskusiu viesť a kam ju ideme smerovať, tak som si povedala, že vlastne nebudem vám všetkým dávať jednu otázku, pretože každý ste odborník na niečo iné a môžete priniesť novú optiku alebo inú optiku do témy týkajúce sa revitalizácie parku. A začala by som asi vami, pán Rosipálok, že prešli sme si teraz park, pozreli ste sa aj na tie stromy, ktoré tam rastú a v akom stave to je. Viem, že ste aj oboznámení s projektom revitalizácie, ktorý teda mal prejsť ešte nejakou zmenou, tá zmena ešte nie je zverejnená. Čo vy vnímate, alebo čo vy vidíte na tom našom mestskom parku ako veľkú hodnotu? To je taká tá prvá časť otázky. A možno, že čomu bude ten park musieť čeliť teraz najbližšie roky? Já na začátek moc děkuji za pozvání do této příjemné společnosti. Co se týká parku, tak já mám tu unikátní příležitost, že včera jsem se účastnil webináře v Bratislavě zahradních a krajinných architektů, kde jsme se o tom parku bavili teoreticky, byl jsem seznámený vlastně s tím návrhem revitalizace a vlastně s celou šíří pohledů na ten park. No a dneska jsem měl tu úžasnou možnost se tím parkem projít, vidět ho naživo. Musím říct, že v tom parku se nalézá velké množství opravdu velmi cenných stromů, ať už se bavíme o vzrůstu, estetické hodnotě, biotopové hodnotě. A byl jsem mírně řečeno zděšený, když mi kolegové tady vysvětlili, že oranžová tečka rovná se návrh na vykácení, protože jednak jsem v tom celou dobu hledal nějaký jako záměr, nějaký logický smysl, který jsem za tu dobu, přiznám se, nenašel. A velmi často ty tečky byly opravdu na těch nejmohutnějších, nejkrásnějších stromech, typicky javorech horských, opravdu takových dimenzích, že v České republice nejenom, že by bylo hříchem přemýšlet o kácení, ale spíše bychom přemýšleli vyhlásit je za památné stromy, protože opravdu kolikrát to byly stromy pěkných dimenzí, vitální, perspektivní. Jo, myslím si, že prostě na tom parku na druhou stranu jde vidět, že potřebuje péči, že opravdu hlavně ta infrastruktura, cestičky a tak dále jsou, řekněme, v dezolátním stavu, ale určitě by to chtělo k tomu přistupovat s rozmyslem a vlastně za to bych i chtěl poděkovat, nebo je super, že se tady organizuje takováhle diskuze, protože stromy nás učí, že třeba 3krát měřit a jednou říznout. Jo, to nejhorší, co můžeme udělat, je řezat a potom se ptát, protože to už nejde vrátit. Čiže ja sa len tak dopýtam, že naozaj, že v Českej republike by mnohé tie stromy, ktoré sú v tomto historickom parku, boli považované za stromy, ktoré by možno, že bolo potrebné vyhlásiť za památné stromy? Myslím si, že minimálně jednotky, říkám, v paměti mi utkvěly obrovské javory horské, obrovské lípy, jírovce, Aesculus, acer a tak dále, takže určitě ano. Jo, minimálně, a to byly jakoby ty stromy, které byly bohužel teda navrženy na káci. No, neviem, do akej miery vy, čo ste vlastne tu prítomní na diskusii, viete, že ešte park má v pláne, alebo teda v parku sú v pláne ešte kompozičné výruby stále a stále sú ešte platné výrubové konania, ktoré boli robené.
nebezpečné stromy, tak ako ako sme ich mávali označované z Mestského úradu, už sú preč. A nám veľmi viacerým teda srdce piští za tým centrálnym jaseňom, ktorý je pri altánku, ktorý sa tak vymyká všetkým tým kompozíciám a vyzerá, že pôjde preč. A tak sa chcem spýtať, že aký na to máte vy názor? Co se týká toho centrálního jasanu, tam musím říct, že teda to za mě není dřevina, která by byla nějak jako výjimečná vzrůstem. Na druhou stranu to není ani dřevina, kterou bych označil vyloženě za neperspektivní. Je pravda, že v parku a vlastně v celé střední Evropě dneska řádí vlastně nepůvodní patogenní houba, v češtině boskovička jasanová, Hymenoscyphus fraxineus z nejznámější pod pojmem chalara. Tahle houba se bohužel velmi často zneužívá tím, že se jakoby přehání její efekt na odumírání stromů, kdy laická veřejnost lehce jako podlehne tomu dojmu, že ty stromy do 5 let všechny odumřou. Na současné úrovni poznání víme, že ta houba je všude. Jo? Nemá cenu dělat analýzu, jestli tady je nebo není, to vám na rovinu řeknu, že je, protože má velice drobné spory, těch spor jsou biliony, šíří se větrem a šíří se na desítky kilometrů daleko. Jo? Takže dneska máme prokázáno, kdekoliv jsou jasany, tak je tato patogenní houba. Ale jakoby ta naděje pro jasany tkví v tom, že určitá část populace jasanů je vůči ní odolná, jo, je rezistentnější a tady musím říct, že zrovna v parku bylo vidět několik jasanů, které byly silně poškozené s korunou. Že je spíš odolnější, že jde vidět, že to prosychání tam tak rychle nepostupuje. Takže z pohledu jasanů je to dřevina určitě hodná zachování, na druhou stranu nepovažoval bych ji úplně za to nejcennější v parku. Ďakujem veľmi pekne. Tomáš, chcela by som sa teba spýtať. Ty si sa účastnil aj revitalizácie Mestského parku v Nitre. A vlastne by som chcela vidieť alebo poznať taký tvoj vhľad na to, že ja som počula už aj argument, že náš mestský park Banskobystrický nie je vhodné zrovnávať s tým, aký je v Nitre, lebo má trošku inú dispozíciu, architektúru a tak ďalej. Ale čo ty tam vnímaš ako nejaký príklad dobrej praxe? Čo prebehlo v Nitre inak, že ten park je v takej kondícii a my naozaj k nemu ako zhliadame a strašne by sme taký park chceli? A naopak, čoho sa možno treba vyvarovať, alebo čo by si ty tak ako posúdil, povedzme, z nejakých takých hľadisk? No, na začiatok by som ja len tak poupravil, čo sa týka, že ja záhradný architekt, akože som záhradnou architektúrou poboskaný, ale život ma odklonil k tejto arboristike, lebo možno aj práve kvôli tomuto prípadu, ktorý sa rieši v Banskej Bystrici, tak som prestal vidieť úplne zmysel pokračovať ako architekt a som arborista, už sa skôr tak titulujem. A čo sa týka toho parku v Nitre, no hlavne, že prečo je taký, že prečo sa neporovnáva, tak nemôže sa porovnávať z toho dôvodu, že síce je pamiatkovo chránený, ale nižšie, on je ako keby súčasť historického centra mesta. Toto je národná kultúrna pamiatka. Akože to z tohto pohľadu je to, že fakt diametrálne iný rozdiel. Hovorí sa o ňom preto, lebo médiá boli veľký záujem o to, lebo to bola investícia akože na pomery pomaly strednej Európy, že šialená. To je široko ďaleko, to bolo 6-7 miliónov, čo sa dalo do parku. A nie je zrovna bežné, tak možno aj preto sa o tom tak veľa hovorilo. No a čo sa týka tej dobrej praxe, no tam, čo kebyže to mám akože porovnávať tuto Bystrica Nitra, tak tam ten najväčší rozdiel je to, že ten záujem o park v Nitre nevznikol v bode, kedy bola možnosť získať peniažky na ten park. Tá kontinuita údržby tam prebiehala, aj keď akože nemôžeme sa tváriť, že všade je čo zlepšovať, ale bola a takisto tam prebiehali pravidelné dendrologické prieskumy tých drevín, kontinuálne sa odstraňovali dreviny, ošetrovali dreviny, tam je taký nuans, ja radšej používam slovo, že robili sa zásahy na drevinách, alebo to ošetrovanie, to je takisto ako to s tou revitalizáciou, tiež to bolo spomenuté, tiež k tomu slovu má výhrady, keďže, dobre, to je rovno.
Dostaneme sa aj k tomu. No, takže v bode, keď sa získal ten grant, tak už bol proste park kontrolovaný x-krát. Ako náhle sa už bolo že vízia, že tie peniažky budú, tak sa znova nastúpilo, takže sa vlastne znova kontrolovalo. A postupovalo sa podľa tohto dokumentu. A ten dokument tam, čo by som povedal, čo mňa zaškralo najviac, keď toto vybuchlo v Banskej Bystrici, lebo to bolo s kolegom Martinom Kolníkom, však ja som spolužiak, takže ja som bol celý čas v tom, Martin vravel, že tam je 90 stromov, že havarijných, takže keď to puklo toto, že cez 400 stromov sa ide hudba, tak jednoducho ja chápem, aj ja som bol šokovaný, nie laická verejnosť. A mňa v tom najviac vyrušil ten bod, že ja keď poznám tú dokumentáciu, tak aj keď ja hovorím, že som poboskaný tou architektúrou, toto v tom dendrologickom prieskume sa snažím zatláčať čo najhlbšie, ako to ide, jednoducho odovzdám, že toto je bezpečný strom, nebezpečný, perspektívny, neperspektívny, proste sú tam kategórie, ktoré ten strom následne pre architekta definujú a on má potom ďalej s týmto pracovať. A to tak aj bolo, potom aj pán Kovažík, povedzte si tieto mená, tam máte Kovažíkov a všetci sú plus minus v tomto odbore. A on potom pristúpil ku kompozičným výhodom, ale takisto toto nebol bod, kedy sa skončilo, potom sa znova prechádzali dreviny a z kompozície uvoľnené sa navrhovali ďalšie ošetrenia tých pozostávajúcich, ktoré akože ja som nepočítal, že budú uvoľnené z kompozície. A teraz máme 2 roky park zrevitalizovaný, zreštaurovaný skôr a prebieha znova tá kontrola. A sa tam odhaluje jednoducho, preto máš teda ten terminus technicus revitalizácia, reštaurácia, lebo tie úpravy proste majú, nech sú akokoľvek citlivo robené, tak ten dopad na park je akože významný. Takže znova sa tam odhalujú nejaké poškodenia dreviny, postupne sa uvoľňujú a tak. Po týchto tvojich skúsenostiach a poznaní toho projektu, ktorý je navrhovaný tu v Bystrici, je niečo, čo by si povedal, že by si odporúčal zhotoviteľkám napríklad vypustiť alebo zvážiť? Alebo ako odporúčanie mestu, aby do toho určite nešli? Takto. Ja by som si ako nedovolil úplne povedať, čo by som doporučoval projektantkám. Z môjho pohľadu tam najväčšia, nazvem to chybou, však pomenujme to tak, stále sa používa to slovo, že participácia a akože tu prebehla s verejnosťou, urobila sa aj nejaká brožúrka, odprezentovalo sa to. Paradoxne v Nitre neprebehla. Tam bola tá participácia robená skrz pracovné skupiny poslancov a jednotlivých odborov. A tie boli ako podklad pre projektanta. Výsledok bol dobrý, takže nie je práve, že by skôr, a obzvlášť takto, kde máme historicky chránený objekt, bola práve tá participácia odbornej verejnosti pred zadaním toho projektu. Ďakujem. Čiže dobre tomu rozumiem, že nebolo dôležité až tak tlačiť na laickú verejnosť, ale skôr vyzývať práve tých odborníkov do celého toho procesu. Poprosila by som pána Krištína, teraz mám na neho otázku. To, že park bol vysunutý na okraj nejakého záujmu a pozornosti v meste Banská Bystrica, paradoxne asi spôsobilo to, že sa stal takým nejakým si biocentrom aj biodiverzity. Že skúste nám toto trošku objasniť, čo vy vnímate ako hodnotu toho parku a z hľadiska toho prírodného aj dedičstva už vlastne. Nemyslím si, že úplne bol daný na okraj záujmu, pretože posledných 10 rokov sa tam robili určité zásahy, aj sadobné, aj vypilovacie. Myslím, že aj zo strany mesta nie sú úplne jasné dávané laickej verejnosti a odbornej verejnosti. Odborná verejnosť naozaj bola prizvaná až v nejakom druhom kole, až po 6 000 podpisov a 400, neviem koľko označených stromoch, čo fakt asi kto tam pôsobí v tom parku. Ja
zhodou okolností robím parky cintoríny už nejaké dlhšie časy v súvislosti s vtákmi a s živočíchmi a významom týchto zelených ostrovov v urbánnej krajine pre človeka mám rád, takže aj pre človeka, aj pre ostatné organizmy, pretože vieme, tam, kde žijú vtáky, žijú aj ľudia, kde nežijú vtáky, nežijú ľudia. To je tak vulgárne povedané, prepáčte, že to budem niekedy takto otvárať. No, že sa tam vznikla nejaký wildness, alebo nejaká divočina, nemyslím si, že to je až taká divočina, možno, že nejakí ľudia sa tam stretali, ktorých sme tam veľmi nevítali radi. Ale čo sa týka toho, jak tam to hodnotné, čo je tam, tie staré stromy, čo v historických parkoch a záhradách musí byť prvkom aj architektúry, podľa mňa ako laika, nie architekta, určite to musí byť, tak to tam zostalo fantastické. Možno, že keby sa nebolo označilo 430, alebo by sa označilo, pôvodne bolo nejakých 65 plánovaných, potom nejakých neviem koľko. Jak vieme, podľa pána inžiniera Kolníka 90, potom tam tie smreky pribudli, čiže je to 149 dneska vypílených stromov. Myslím, že v tomto štádiu, keby sa to zastavilo, že ľudia by aj neboli nejakí nešťastní a aj tie vtáky by neboli nejaké nešťastné, aj tie netopiere a mysl. No, čo som potom teda neprivítal, potom, jak sme boli pozvaní do toho poradného zboru, že tie informácie od architektov o zmenách projektu, respektíve o úpravách, sme nedostávali nejako včas. Napríklad my sme mali nejaké zasadnutie a od Krajského pamiatkového úradu sme mali, my sme okamžite dali z nejaké obliadky stromov zápis. My sme čakali od Krajského pamiatkového úradu, takže mi pán primátor poslal, až keď som bol na zasadnutí, zápis Krajského pamiatkového úradu. Čiže to už si neviem predstaviť, keď ja člen poradného zboru dostanem toto na posledný moment, že ak to dostane laická verejnosť alebo iná odborná verejnosť. Ale to som zasiaľ mimo toho, tej divočiny toho parku. Čiže vážim si na tomto, že ten park 8,11 hektára, násobne väčší ako námestie Banskej Bystrici. Nie som Bystričan, čiže prosím vás pekne, to mi prepáčte, možno poznal lepšie parky Schönbrunn alebo Mestský park v Budapešti, ako Mestský park v Banskej Bystrici za posledných 20 rokov. Bystricu len preto, že mám tu diplomata, ktorý robí parky v Banskej Bystrici, do okolnosti a Porpín ako lesostep a význam pre vtáctvo. Čiže z tohto dôvodu som sa dostal sem, mám kamarátov, ktorí tu robia netopiere, ktorí tu robia hmyz a fakt, tie staré stromy sú refugium pre tieto organizmy. Ale teraz poďme na človeka. Ako ekológ musím počiarknúť nevyhnutne klimatickú funkciu tých 8 hektárov. Zoberme si Central Park v Manhattan. Keby tam ten Central Park nebol, tak asi ľudia by sa vysťahovali z toho Manhattanu. Keby nebol Hyde Park alebo Schönbrunn, určité mentality ľudí by sa vysťahovali z Viedne alebo z Budapešti z okolia Mestského parku. Čiže naozaj my potrebujeme ľudia mať nejakú oázu zelene, vzduchu, klímy, priťahovača vody. Takže to, že sa tu nejakým spôsobom zachoval taký park, vítam a že je v takom štádiu, ako je teraz, tiež by bol. Ďakujem veľmi pekne. Ja vám len chcem povedať, že keby ste mali čokoľvek, že by ste chceli reagovať na svojho spoludiskutujúceho, tak môžete. Hej, kľudne si len vezmite mikrofón a kľudne reagujte. Lintuš, mám otázku na teba teraz, že ty ako arboristka aj si videla tie výruby tých nebezpečných stromov, ktoré majú ísť dole, ešte teda nejaké tie konvozučné stromy. Čo si myslíš ty, že čo to spôsobí v tom parku teraz? Povedzme pre tie jedince, tých stromov, že môžeme očakávať ešte nejaké disturbancie, čelíme nejakým klimatickým okolnostiam. Cítime aj podľa mňa my, tu Bystričania, že už aj to mesto je taký nejaký tepelný ostrov, ale tie zračky tu nie sú také, mali sme tu pomerne dlho sucho. Ako to ty vidíš? Tak práve sme sa o tom bavili aj pri prehliadke parku dnes, že odstranením vlastne drevín samozrejme narušíme to prostredie aj pre tie stromy, ktoré tam zostanú. Zmenia sa vlastne pre nich podmienky, menia sa samozrejme podmienky pre prúdenie vetra, zmenia sa svetelné podmienky, na ktoré teda tie zostávajúce stromy môžu reagovať.
mnohé tie stromy sa otvorili vlastne zo zápoja, videli sme tam vlastne konkrétnu skupinku, kde bola skupina smrekov, ktoré sme ešte pred ich samotným výrubom sme žiadali mesto, aby boli tie smreky zachované. Bol tam jeden dokonca taký jeden z tých najstarších, najväčších smrekov a tam sa to teraz otvorilo a zostali tam stromy, konkrétne aj jaseň, ktorý má preštihlenú korunu a uvidí sa, čo s ním spraví nejaký nápor vetra, ktorý príde. Je dosť možné, že sa ten strom prosto rozlomí alebo bude vyvrátený. No a takisto sme tam ešte teraz diskutovali a je tam buk červený, ktorý je tiež extrémne citlivý na to, keď bude otvorený zo zápoja. Alebo teda sa mu zmenia tie svetelné podmienky, takže na toto treba samozrejme tiež myslieť aj pri plánovaní tých výrubov, čo to spraví s tými okolitými stromami. Niektoré stromy sú na to naozaj extrémne citlivé. Prečo by vlastne takýto park alebo takéto posudzovanie malo byť súčasťou hodnotenia drevín, mali byť súčasťou aj iných prieskumov? Prečo si myslíš, že sú tam dôležité iné prieskumy? A keď tak ktoré si ty myslíš, že sú vlastne kľúčové a dôležité? Tak ja si myslím, že hlavne keď je o takúto citlivú tému, o takýto historický park, tak naozaj tam musí okrem samotného nejakého dendrologického prieskumu tam podľa mňa je nutnosť, aby tam naozaj prebiehol seriózny historický prieskum a takisto biologický prieskum. To by malo byť automatickou súčasťou niečoho takéhoto a samozrejme aj vyhodnotiť nejaké ekologické hodnoty tých stromov, aby sme sa vlastne mohli relevantne na základe týchto informácií rozhodnúť, ktoré stromy naozaj budú odstránené, čo to spôsobí a tak ďalej. Vníma to ako celok, nepozerať sa na to prosto iba z jednej perspektívy. Takže toto by sa malo prelínať cez seba a na základe toho by sa mali robiť tie rozhodnutia. Ja by som prehodila mikrofón zase k pánovi Rozsypálkovi, že by som tak rada hodila tú pomyselnú loptičku do Čiech a sa spýtala, že ako prebiehajú takéto revitalizácie, tak dám to do tých úvodzoviek, priamo v Čechách, že skúste nejaké buď trendy spomenúť, alebo príklad dobrej praxe, niečo, z čím ste si... Možná dovolím ještě krátkou reakci na spoluřečníky. Já si myslím, že tady je strašně důležité si uvědomit, je to národní kulturní památka. To znamená, do jisté míry bychom památkářům měli dát přednost. Na druhou stranu není to zámek, není to hrad, je to park. To znamená, je to živý organismus a myslím si, že si málo uvědomujeme, že vlastně stromy, nebo já čím déle dělám stromy, tak tím víc si uvědomuji, že jsou nám strašně podobné. Jo? Že stromy dneska víme, že jsou inteligentní organismy, sociální organismy. A vlastně ten největší rozdíl mezi námi a jimi je, že jsou daleko dlouhověkější, jo? Že stromy se dožívají stovek a tisíců let. Ale podobně jako ti starší z nás, prostě lidé, kteří už jsou ve fázi prostě pozdní dospělosti až senescence, tak velmi obtížně snáší změny. Jo? A ještě obtížněji o to, že my máme tu výhodu schopnost lokomoce neboli pohybu. To znamená, když nám není dobře, tak se přejdeme a ty stromy tady tu výhodu nemají. Jo? Takže a tím se postupně dostávám k vaší otázce. My se vlastně snažíme ty rekonstrukce dělat maximálně citlivě, protože víme, že jakýkoliv zásah, jak správně řekla Linda a i ostatní řečníci, pro ty stromy je vždycky stres. A i když ten zásah děláme sebe víc citlivě, tak to většinou má za následek další vlastně chřadnutí těch stromů, právě jako jste naznačoval v té nitře, vlastně zrychlení těch negativních procesů. Jo? Takže... Môžem doplnkovú otázku. Čo to znamená citlivá revitalizácia? Citlivá právě. Mě napadlo srovnání, já se věnuju aktivně arboristice v České republice 15 let. Kromě akademické sféry i podnikám v rámci hodnocení stromů prakticky po celé republice. Zažil jsem už, řekněme, desítky, možná nízké stovky revitalizací parků, i podobných, jako je tady například městský park Lužánky v Brně, taky docela jako velký městský park. A musím říct, že v průměru, třeba co se týká kácení výrubou, tak v České republice se pohybujeme okolo třeba 5-10% stromů v tom parku. A zároveň, co mi přijde, my jsme se tady bavili, že tady byl ten návrh, což mimochodem ani včera, ani dneska jsem zatím nenašel odpověď, jak vzniklo to šílené číslo, těch 400 něco.
protože dovedu si představit, že řekněme do 50 let opravdu tam budou stovky stromů, které budou neperspektivní, odumírající, ale pořád, kdybych dělal ten návrh a vžiju se trošku do role jako protistrany, to znamená nějakého památkáře, zahradního architekta, který chce mít ten park pěkně upravený a vrácený třeba o 100 let nazpátek, tak bych rozhodně ten projekt rozfázoval. Jo? Nešel bych do toho naraz vykácet všechny aleje a obnovit je, ale najít ty nejhorší, na základě dobrého dendrologického průzkumu vytipovat ty, které jsou v nejhorším stavu, což jsem dneska viděl, že v tom parku jsou, ale kde jsou třeba poslední 3 stromy a jinak je tam volná plocha. A vlastně těmi začít teď, vysadit je na novo a za dalších 10 let jít další částí a postupně vlastně takhle ten park obnovit. Jo, protože ono je důležité si uvědomit, to není jenom o těch třeba 70% stromů nebo 60%, které by se tam v té nejhorší variantě vykácely rovnou, ale je to o tom, že další stromy dostanou brutální zásah tou stavební činností. Byť bude dělaná sebešetrněji. Právě v tom já jsem furt přemýšlel a hledal jsem dneska ten smysl, který jsem nenašel, protože jde vidět, že se upřednostňují lípy, že asi jako historicky tam chtějí mít lipové stromořadí, ale z těch stromů, které nebyly na vykácení, tam byla spousta lip, které rostly v těsné blízkosti ohrubníků. A byť by tam bylo nějaké jako odfoukání té hlíny nebo šetrný výkop, tak je 100%, že se minimálně změní půdní podmínky, voda v půdě tím kácením a tyhle ty lípy začnou ve velkém přadnout. Jo, takže si myslím, že kdyby došlo, já doufám osobně, že nedojde k té jako nejradikálnější variantě a nebylo to nějak časově rozfázované, ta rekonstrukce, tak se nebavíme o 400 stromech, ale po dalších třeba 10 letech po té rekonstrukci klidně o 600 stromech. Jo, fakt si myslím, že z toho parku, z těch starých cenných stromů, co tam jsou, by toho moc nebylo. Chcete reagovať na to nejako? Ja úplný súhlas. Ja by som ešte chcela povedať, mne teraz ešte napadla taká myšlienka, ktorú som videla na nejakej prednáške od Davida Horu o ochrane stromov pri stavebnej činnosti, že niekedy pri tých rekonštrukciách parkov všetko sa dodrží, urobia sa arboristické zásahy, dokonca aj stavbárov donútime, aby urobili všetko správne a potom nakoniec prídu záhradníci a potom dovršia to dielo inštaláciou závlahy, ktorá je mimochodom plánovaná aj v tomto parku, to je tiež taká téma a potom sa stane, že pretrhajú korene a oškrú kmene a tak ďalej. Videla som akože rôzne príklady tejto praxe. No a vlastne toto je tiež taká téma tých závlah, ktoré sa vlastne závlaha sa plánuje teda aj v tomto parku. My sme sa tu tak zhodli, že nepovažujeme toto za vhodné riešenie pre parkové úpravy. Velmi rychle. Už ste sa rozbehli, ale Extrémně rychle. Mě fascinuje, my jsme tady na úplně druhé straně spektra. Protože my jako arboristé v České republice často právě bojujeme za větší kácení stromů. No, u nás opravdu jako je velký odpor veřejnosti ke kácení, takže já tam spíš bojuju s opakem, že zahradní architekti se bojí kácet. Jo? A tím pádem přesně nám v těch parcích nechávají stromy, o kterých my víme, že budou do budoucna časované bomby, protože jim prostě při těch stavebních pracích různě obkopou kořeny. Takže je to zajímavé jako být na takovém plénu vlastně na druhé straně, kde tady byla navržená radikální rekonstrukce, velké kácení. Já si opravdu myslím, že to je důležité najít ten střed, nějakou jako zdravou rovnováhu, což si myslím, že je mezi řekněme 10 až 20-30% stromů v rámci jednoho zásahu. Což asi tak odpovídá teďka těm, jak jsme se bavili, 140-150 stromů, co byly pokácané. Ja ešte k tej závlahe by som bol aj závlahár a záhradník môže byť super sofistikovaný a mať ako keby cít pre tie stromy a môže robiť veľmi citlivo tie výkopy, ale nič to nemení na tom, že aspoň pre mňa osobne závlaha do parku, ktorý v živote nepoznal závlahu, nainštalovať automatický závlahový systém, ktorý je nastavený na to, aby sme mali pod ním z nejakého fetišu krásny trávnik, tak to proste tomu stromu robí ako ďalšie zlo. Proste urobí nejakú super vlhkú vrstvičku hore, ktorú keď strom aj dajme tomu, že sa adaptuje na túto zmenu, tak on urobí tie korene si do tohto prostredia, on potrebuje aj dýchať a potom sa zmení, ja neviem, dodávateľ služieb prenastaví závlahu, alebo sa pokazí čerpadlo, na rok to čerpadlo odíde a to je vlastne každý rok akože brutálny stres pre strom. To len tak. Ja doplnkovo sa chcem spýtať, prepáčte, pán Krištín, pamätajte si, v Nitre je takáto závlaha inštalovaná?
Tam sa urobila, tuším, len jedna časť, ktorá je bez stromov, ale teraz nechcem klamať, ale určite nie je urobené plošne v celom parku. Ďakujem. Ja tak stručne, keď sa tu bavíme stále o tých stromoch, troška to prekleniem. Hovorilo sa, že sa vyrúbe teda tých 400, ale že 500 sa posadí. Viete čo, ja som ako ekológ troška chytil šok a dokonca mi bolo že čo tam chceš, ak dáš tam budky na tie mladé stromy a budeš tam mať znova tie sikorky a všetky tie vtáky tam prídu nazad, ne, tých 57 druhov. Keď som počul tento technokratický prístup, akože iste viete, že na mladý strom budku závesiť je úplná blbosť, nikto tam nepríde. Ďalej, starý strom, čím je mŕtvejší, tým je živší. Potom sme sa včera brali v Bratislave. Ale nechcel, lebo pán kolega tu veľmi krásne včera opísal jednu stupnicu domyslom verejnosti, ja som povedal tiež nádhernú, že čím je ten strom horší, teda z hľadiska bezpečnostného, tým je lepší z hľadiska ekologického. Samozrejme, musíme nájsť niekde stred pri revitalizácii a obnova. Čiže v tomto smere by som poprosil aj, aby sme ten stred naozaj našli nejaký. No a potom voda. Nielen akože v historickom parku, samozrejme, jak nám tam pani Prihožová, či kto to bol včera povedala, že je v štruktúrach, je tam aj nejaké vodné napájadlo pre vtáctvo. Všeobecne, keď sa pozrieme na hociaký historický park Európy sveta, všade je voda v podobe nejakého jazierka, potenciálne aj tých fontán. Ja tu vidím fantastický projekt, technokratický troška, v centre vybudovať betónovú fontánu, ktorá má lákať ľudí. Mňa určite nepriláka. Osobne mňa by prilákalo to jazierko s fontánou uprostred, ale to nechcem do toho zase, aby sú to nejaké stavebné rozhodnutia, neviem čo všetko, čiže to už nemám zaznam modrejších. To je k tomu výsadby, výrubí kontra výsadby. Ďakujem veľmi pekne. Trošku ste mi nadhodil tému, lebo sa chcem teda spýtať ešte tak viacej na treň, a to asi každého z vás. Čo sú teda tie výzvy v revitalizáciách, a nemusíme sa baviť len o Mestskom parku v Banskej Bystrici, ale v revitalizáciách starých historických parkov v súčasnej dobe. Na čo dávať pozor? Či už je to druhové zloženie, hej, výsadby, starostlivosť dodatočná a tak ďalej. Že čo vy vnímate, aké máte skúsenosti, s čím sa stretávate? Rado. No jak mám za seba povedať, tak všeobecne navštívil som niekoľko parkov, bol, že sme robili taký gradient od Madridu po Uppsalu a v podstate Londýna po Zvolen parkov. A navštívil som nejaké parky a všade je v rámci tej participácie, ktorú voláme tu, nám sa to volá možno nejak inak, je, že musí byť odborná verejnosť prizvaná a hľadí sa na strom ako na architektonický prvok. Tuto som sa včera dozvedel, že veľmi ešte ten strom není zvažovaný, ale považovaný ako lavička, ako tá stolička, alebo stolík nejaký. Čiže viac menej taký. A teraz už aj architekti nám včera povedali, aha, mali by sme to nejak do tej legislatívy dostať. Teraz 23. myslím, že tá Denisa Halajová pripravila nejakú metodiku. Ja, áno, historická zelenie. Historické zelenie a hodnotenia, že by sa to malo dostať. Tu by som bol veľmi šťastný a rád by som odchádzal za nejaké roky z tohto sveta s tým, že sa budú posudzovať zeleň v urbánnom prostredí, tak aspoň ako lavička a lampa. Čiže dostať to nejako do opatrení legislatívy, ktorá bude funkčná a bude chrániť stromy vzrastlé. Pán Rozipálek. To je strašně složitá otázka, tak na dvouhodinovou přednášku. Ale pokusím se vypíchnout za mě 3 podstatné věci. Ta první věc je si uvědomit, že staré mohutné stromy jsou neobnovitelný zdroj. Jo? Často se setkávám s tou myšlenkou přesně, tak jeden vykácíme, ale 10 nasadíme. Ale je důležité si uvědomit, že ty stromy, které dneska vyrostly do 35 a 30 metrů a té mohutnosti, tak rostly v době 500 let klimatické stability a relativně jako příznivého klimatu, plus tam nebyly takové stresory z hlediska naší společnosti. Jo, my jsme za 100 let přešli od koní k autům, letadlům, jo, ty stresory na ty dřeviny jsou daleko větší. Takže první věc, nemějte iluzi, že když dneska pokácíte 30-metrový strom, že ho možná další generace, až se to změní, ale dneska ho nevypěstujeme. Jo, to nám ukazuje, podívejte se na výsadby 10-15 let staré, těm stromům se začínají zaoblovat koruny, přestávají růst do výšky, už ve výšce 10-15 metrů začínají chřadnout, prosychat. Takže to je první myšlenka.
Druhá myšlenka, ta pestrost, za mě z hlediska druhů, protože kromě globální změny klimatu máme ještě jeden velmi nepříznivý jev ve fytopatologii, a to je globalizace. Prakticky veškeré patogenní organismy, které znáte, typicky ta chalara, tak jsou většinou nepůvodní organismy, které se s člověkem nebo se sadebním materiálem prostě dostaly na jiný kontinent. Ty organismy nejsou a priori zlé, že by jako jejich cílem bylo zabíjet stromy. Ale to je vlastně chyba způsobená člověkem, že on prostě z jednoho místa převezl organismus, který tam byl neškodný nebo pomáhal na jiné místo a tam začal škodit na těch stromech. A nepříjemné na globalizaci je, že jednak se zrychluje, i když teďka v současné vedení světa na tom pracujeme trošku, ale většinou se zrychluje a pravděpodobně se nikdy nezastaví. A díky tomu my vlastně nikdy nevíme, co bude odumírat zítra. Jo? Proto já jsem třeba velmi opatrný, když se někdo zeptá, pane Rosipálek, co mám nasadit, aby mi to rostlo 100 let a dělalo mi to radost, tak říkám, nevím, protože donedávna jsme doporučovali duby, rod Quercus, nádherné stromy. Teď to vypadá, že na duby ze všech světových stran jako přijde opravdu pohroma a duby budou za pár let pravděpodobně v podobné úrovni jako jasany. Jo? Jsou tam nějaké trachomykózní houby, brouci, bakterie, které ty duby už jako na západ i na východ od nás likvidují. Takže za mě klíčem je pestrost. Co největší pestrost druhová, protože když přijde nějaký nový patogen a zlikviduje vám tu dřevinu a vy v tom parku máte 10%, no tak dosadíte 10%, ale když ten park máte na té dřevině založený, to přesně byl ten případ z jasany, tak vám prostě vymře polovina parku a máte zásadní kompoziční problémy. Tak a tu třetí věc jsem teďka zapomněl. Takže jako tak minimálně ta pestrost, ochrana starých stromů. Jo, a už vím, a ta třetí věc podstatná, já jsem včera zachytil myšlenku, že tou motivací nebo jednou z motivací té velké rekonstrukce byla bezúdržbovost, nebo jako snížení finančních nároků na ten park, že jako problém, že když se to dělá tak na půl, tak furt do toho parku se musí investovat arboristi, vazby a že to stojí hodně peněz. A že teda je super, když se to jako masivně vykácí a nasadí se stromy, tak to bude jednorázová investice a konec, nebo jak tak jsem to jako pochopil. Tak to je taky neuvěřitelně mylná představa, protože my jsme v České republice za posledních 5 let udělali výzkum, kdy projíždíme stromy 5 let po výsadbě. Z toho jdou úplně šílené data, kdy se ukazuje, že bez adekvátní péče přes 60-70% stromů odumírá nebo je významně poškozených do těch 5 let. Čo je to adekvátní péče? Adekvátní péče je velmi nákladná záležitost, která se víceméně do 5 let vyrovná nákladů na výsadbu, jo? Protože to je ochrana kmene, úpravy stabilizace, závlaha samozřejmě toho stromu, přiměřené řezy, zakládání korunky a tak dál. Takže to je opravdu jako soubor opatření, na čem bych chtěl říct, že je to jako fikce. Myslet si, že když jako pokácím 400 stromů a vysadím 500 stromů, tak tím skončily investice do toho parku. Pokud ano, tak to bude znamenat, že tady ten park opravdu jako víceméně zanikne, jo? Tak jak ho znáte, protože kdyby se do těch mladých stromů neinvestovalo, tak prostě budou usychat, nebude se jim dařit, budou stagnovat, jo? A nejenom právě ty doprovodné organismy, ale vlastně opravdu ten park se úplně rozpadne. Ďakujem pekne. Linda, Tomáš. Čo vy vnímate ako výzvu? Výzvu? Aspoň čo ja vidím, čo napríklad škodí veľmi tým parkom, a to nebola jedna rekonštrukcia, čo som mal možnosť vidieť na Slovensku, tak to bola tá rýchlosť, ktorá bola robená, a tá bola robená presne kvôli tomu, že máme peniažky a poďme to rýchlo spraviť. A potom išli všetky poznámky, doporučenia odborníkov stranou, lebo treba splniť termíny. Že do 19. septembra to musí byť hotové, tak proste sa to muselo rezať vtedy, keď sa to nemá, sadiť vtedy, keď sa to nemá. A teda výzva je teda asi na nás mať tie parky kvôli tomu, že ich chceme, a nie kvôli tomu, že zrovna máme na ne peniažky. A čo pán Rosipálek hovoril o tom, ja stále ako dúfam v to, že genetika lokálna nás môže podržať, že napríklad aj ten rezilientný jaseň uprostred mať možnosť mať tento park záhradníka svojho, to potom bude bod 2, dúfam, že na to nezabudnem. A ten záhradník, aby mal priestor, kde si bude on dopestovávať svojho jedinca, alebo po prípade bude mať ten čas rovno siať na miesto, kde má byť tá cieľová drevina, a bude sa vedieť o to
stará doba, ako nemôžeme sa si klamať, ako tá sadenica z Belgicka, alebo z Holandska, neviem, skade najčastejšie Taliansko sa nám chodí. Čo si ona zažije predtým, ako my ju tu vysadíme a čakáme od nej, že za 5 rokov tam zavesíme tú búdku, tak jednoducho nám to proste nesplní. A ako v teréne to stretávam často, že hodnotím mladú výsadbu, viem, že tam je 5. rok a musíme dať, že je to senescentný strom a vedľa v kríku kvôli zlej údržbe rastie 5-ročná čerešňa, ktorá má, ale zase je pravda, že ona môže skôr dojsť do toho veku dospelosti a akože to sa bude skracovať určite. Ale aspoň ten štart je lepší. A potom ten bod 2 bol s tým záhradníkom, vieš čo? Áno, manažment asi. Dobre. Podľa mňa je kľúčové pri vlastne rekonštrukcii alebo revitalizácii takéhoto parku to, čo vlastne tu v Bystrici prebiehalo až následne. Najprv mala prebehnúť vlastne táto odborná diskusia, naozaj spolupráca medzi arboristami, krajinnými architektmi, pamiatkármi. Títo všetci si mali byť vlastne prizvaní úplne na začiatku do toho a vlastne stanoviť si nejaké ciele, hľadať nejaké prieniky. Bohužiaľ tu na to vlastne prebehlo až následne. Takže toto je podľa mňa kľúčové, hľadať tie prieniky, hľadať nejaké kompromisy v tom riešení. A presne ako tu bolo aj spomenuté, tiež som častokrát videla v parkoch, že aj vlastne práca s tým pôdnym krytom, že sa dajme tomu strhol sa obvodný pôdny kryt, vytvárajú sa tam potom nové vlastne plochy. Tu by som bola tiež vlastne dosť opatrná, lebo ten strom je tiež na niečo zvyknutý a tiež takýto hrubý zásah určite spôsobí nejaké zmeny, nejaké presychanie potom toho stromu a tak ďalej, nemusí na to dobre zareagovať. Hej, presne prikláňam sa k tomu, aby sa to robilo citlivejšie v etapách a v nejakých súvislostiach. Ďakujem veľmi pekne. Nemám teraz na konkrétneho človeka, alebo teda z vás, otázku, ale mám takú úvahu, že u nás sa veľmi často používa narratív, že nebezpečné stromy, a ja si vždy predstavím s nejakou takou karikatúrou, z nejakého komiksu, že nás je tu dobre, že nie zožrať. A veľakrát sa to deje vtedy, keď sú nejaké extrémne prejavy počasia, bude tu nejaký veľký vietor, smršť, snehová kalamita a naozaj, že tie stromy, proste neviem v akom štádiu to bude teraz, ale vlastne sa polámu konáre a ľudia sú potom naozaj vystrašení, lebo keď to komunikuje vlastne aj mesto, tak to je autorita, ktorá proste dokáže zasiať v ľuďoch ten strach. A namiesto toho, aby sa robili nejaké opatrenia, aby povedzme ľudia vedeli, že nemajú vstupovať do parku, že má ten park mať nejaký režim, aj poriadok, tak vlastne potom sa tlačí na to, že tie stromy pôjdu preč. Lenže my vieme, že z hľadiska tejto klimatickej zmeniny aj tých tepelných ostrovov, tých extrémnych prejavov bude veľmi veľa. A ten park ešte môže zažiť v najbližších rokoch naozaj extrémne prejavy a môžu aj teraz tie krásne statné stromy byť ulomené alebo nejakým spôsobom poškodené. Čo s tým? Dajú sa také stromy ešte zachrániť, alebo vlastne zase máme podľahnúť tomu, že sú naozaj nebezpečné, alebo ako sa postupuje vtedy, keď to nastane? Áno, všimla som si, že tu v Bystrici sa používa tento narratív. Ja som si práve teraz spomenula Ľuďka Prauza, keď nám ukazoval tie štatistiky, že koľko stromov vlastne zabije ľudí v porovnaní s nejakými štatistikami, ktoré z cestnej dopravy a tak ďalej. Takže to percento je naozaj akože mizivé. Okrem toho, samozrejme, je to otázkou údržby. Tie stromy, samozrejme, pri nejakom extrémnom prejave počasia a tak ďalej, môže byť aj strom, ktorý je sledovaný, ošetrovaný a tak ďalej. Môže sa stať, že sa vyvráti, zlomí sa a tak ďalej. Ale Čiže to je prirodzené? Je to prirodzené. V podstate v prírode je to úplne prirodzené a tým, že sa tie stromy rozlamujú,
v búrke a tak ďalej, sa vytvára vlastne biotop pre tie sprievodné organizmy. Je to tak skrátka zariadené. Samozrejme, v meste chceme tomu zabrániť, aby sa nestal nejaký úraz a tak ďalej, alebo nejaké škode na majetku, ale je to podľa mňa vecou údržby, pravidelného monitorovania tých stromov, tak ako aj Tomáš spomenul v tom Nitrianskom parku. Treba to pravidelne monitorovať, pravidelne robiť tie primerané zásahy na tom strome. A ja si myslím, že cieľom arboristu by malo byť čo najdlhšie zachovať ten strom na tom stanovišti, čo najdlhšie je to možné s tými primeranými zásahmi, buď nejakým rezom, môžeme použiť statické, dynamické väzby a tak ďalej. Keby som, dajme tomu, išla do nejakého príkladu z Anglicka, nebola som tam síce, ale mám to nejako nasledované, tak tam častokrát sa pristupuje, ale myslím si, že aj v Lužiankách niektoré stromy sú ohradené, že môže sa pristúpiť aj k tomu, keď je ten strom, dajme tomu, vzácny a nechceme do neho zasahovať, tak môžeme použiť aj také riešenie, že ten strom ohradíme, aby tam ľudia proste nechodili do tohto priestoru a necháme ho vlastnému osudu, hej. Keď z neho niečo spadne, tak spadne. Hej. A samozrejme, tak ako si spomenula, malo by sa zvyšovať to povedomie o tom, že keď sú nejaké extrémne prejavy počasia, tak predsa nepôjdem s dieťaťom, s kočikom do parku sa prechádzať. Musím teda predvídať, že naozaj sa môže niečo stať. Ďakujem veľmi pekne. Páči sa. Potom mám na vás otázku, pán Krištof. Ja len krátko. Áno, čo tu bolo povedané, plne s tým súhlasím. Bezpečnosť a nebezpečnosť dnes, včera, dnes a zajtra. Bude to pokračovať samozrejme, a zrejme to bude stále horšie. Ekológie dneska máme jasne napísané, že čo znamená mestská zeleň, cintoríny, aleje, parky a tak ďalej. Samozrejme, mladé stromky. Vždy je tam šanca, že dojde vietor, že dojde blesk, že dojde hrom. Neviem, nedokončila ste, Linda, do jakej miery, koľko mŕtvych teda je v Európe zabitých stromami v urbánnom prostredí. Teraz nebudem povedať. Neviem presne to číslo, ale je to akože veľmi zanedbateľné číslo. Lebo tu naozaj bol narratív dosť silný, že kto si zoberie na zodpovednosť tie životy, čo padnú v mestskom parku Banská Bystrica. Citujem. Dozvedel som sa, že padli tu 2 životy a to sa obesili 2 chlapí. Nesmejme sa, prosím. Prosím, to naozaj ako bol smutný príbeh. Áno, keď nie sú stromy, tak väčšinou sú to nejaké technické prvky. Ale vrátim sa k tomu, jak je to riešené. Vlastne v tých učebniciach sa píše jednoznačne, že to môže byť hocikedy očakávané. To znamená, v kultúrnom parku sa venuje minimálne toľko údržbe parku, ako sa venuje údržbe osvietenia, lavíc, kaviarní a tak ďalej, tej zeleni. A už keď teda aj dojde k omylu človeka, že to nestihne 10 rokov robiť, alebo každých 5 rokov nejakú pravidelnú údržbu, tak tam treba naozaj napísať minimálne tú tabuľu. Prosím vás, keď nechápete, že dojde, hlásia silné vetry, búrky. Nejdem s kočíkom, alebo so školou, s triedou, do parku. Takže je tam tabuľa, ešte výrazne vstup na vlastné riziko. Samozrejme, majiteľ je zodpovedný za ten život, čiže áno, boli diskusie, ja som svojho času bol v Bajrote a tam skutočne došlo k nejakému úrazu. Nejaký konár zranil tam dokonca nejakého študenta s dieťaťom, lebo bol tam za okolností v takom prudko došla nejaká búrka, zranenie došlo a riešili to, tak majiteľ skutočne bol odpovedný, čiže musím sa postaviť na stranu mesta naozaj. Je to niekedy problém, keď sa takéto niečo stane, ale to už naozaj musíme uvažovať v takých extrémoch, že čo keď sa to stane. Preto som sa pýtal na tie počty prípadov. Ja neviem, potom keď do lesa, kedy pôjdeme? Vlastne do lesa už potom vôbec nemôžeme chodiť. No to sa hovorí, že kto sa bojí, nech ide do lesa. Ale to je všetko, čiže skúsenosti zo sveta sú také, že pravidelná údržba zelene musí byť asi v takom istom rytme, ako je pravidelná údržba tej technického infraštruktúry parku. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ešte si nechajte mikrofón, pán Krištín, lebo my sme sa tu teda bavili o tom narratíve, že nebezpečné stromy, aby nám neublížili a tak. Čo alebo ktorým druhom, ktoré vy poznáte z hľadiska tohto parku, alebo ako prírodovedec, ktorý skúma tento park prostredníctvom svojich diplomantov,
ktoré budú ohrozené alebo ktoré dostanú. Takto, ono máme v všetkých krajinách Európy máme nejakým spôsobom vyznačené tzv. Vlajkové druhy, ktoré nám charakterizujú, indikujú stav zachovalosti prostredia aj pre človeka. Nie je to len, že nejakej ochrana nejakej prírody alebo nejakej zelene, nejakej stromu. To je ochrana nás. Keď chránime to naše prostredie, chránime našu obývačku, chránime náš byt, dom. Takto treba k tomu pristupovať. Čiže nevyberal by som nejaké druhy. Ale dobre, poďme teda do toho parku do Banskej Bystrice. Čo bolo neuveriteľné, pred rokom tam húkali mladé sovy lesné, ale to by skôr zaváňalo, že Krištín si chce doviesť zoo, aby mal v parku Banskej Bystrici. Nedaj Bože si tam porobiť posedy. Alebo podobné niečo. Ďalej, čo sa týka tej drobnej fauny, máme tu európsky významné druhy chrobákov, fuzače alpské, koláčiky červené, to je Laper perugineus. Mimoriadne vzácne, ktoré v západnej Európe, keby mali v parkoch, alebo aj v prírode divej, tak by šaleli, pretože sú to tam vyslovene, vyhlasujú sa, na tieto druhy sa vyhlasujú chránené územia v západnej Európe. Čiže my ich máme tu. My ich máme v parku v Banskej Bystrici 25 takýchto druhov, čo sa týka len hmyzu. Máme tu 50, teraz už asi 9 druhov vtákov, čo asi 28 hniezdí pravidelne na tých 8 hektároch. Čiže tá koncentrácia života, aká je tam. Teraz stretnete človeka a pýta sa, tak nádherne spieva. Čo to spieva? Teraz ľudia sa začali zaujímať, viete, že sú všelijaké aplikácie, začínajú sa učiť, spoznávať a začínajú mať aj tú psychoterapiu z hlasu nejakej prírody. Vypília sa stromy, to sme tu nespomínali, včera sme tu myslím, že troška spomínali tú antihlukovú funkciu zelenia a parkov. Ako by sa tých 400 stromov vypíli, ja si neviem predstaviť, aký hluk by tam bol. Kto by tam vlastne chcel ísť do toho parku? A to sme tu spomínali, že za koľko vyrastú tie stromy, aby boli ako tak nejako funkčné pre rekreáciu človeka. Však tie fotky, čo máme v tom parku, o tom, jak bude ten park vyzerať, to za koľko bude vyzerať tak? Jak je na tých fotkách reklamy? Za 20, za 50? Ja neviem. Ja sa nedožijem za 50 rokov určite a viacerí z nás tu nie. Čiže nebudem menovať konkrétne druhy, nebolo by to, ale choďte sa tam pozrieť a možno niektoré určite, niektoré tak. Je to tak. biocentrum života, ktoré si môžeme ceniť aj preto, že iné zahraničné parky by nám to závideli, že tam máme taký bohatý život. To je dobre počuť. Ja som ešte chcela povedať v tom, ja som si tiež spomínala nejakú prednášku z univerzity, že presne tieto vzácne druhy už skôr nájdeme vlastne v tých parkoch ako v nejakých lesných porastoch, takže naozaj by sme mali na toto myslieť a preto je dôležitý aj ten biologický prieskum, ako som spomínala, vlastne aby bol pridružený potom k tomu rozhodovaniu sa, čo s tými stromami ďalej. Tak len toľko som chcela. Dám priestor aj do hľadiska. Ak by ste mali nejaké otázky, tak chvíľočku rozmýšľajte. Budete sa môcť našich hostí spýtať. A ja mám pre vás ešte také dve otázky, a teda nebudú sa týkať nejakého odborného vášho zamerania, ale skôr aj takého vnútorného osobného vnímania. A tá prvá je, že čo je podľa vás, alebo čo vy vnímate, že je géniom loci nášho mestského parku, boli ste v ňom, tak čo vás tak oslovilo, čo sa vám prihovára? A tá druhá je, aj keď viem, že sa nemajú dávať viacnásobné otázky, je, že keby ste si mali vybrať strom, ktorým by ste chceli byť, tak ktorý by to bol a prečo? A vy rozmýšľajte o otázkach, ktoré si chcete spýtať. Dobre, tak teraz začnem. Tak mňa samozrejme najviac očarili tie stromy, keď som tam prišla prvýkrát na jeseň. Akurát tie orechy čierne mali tie žlté listy a celkovo tá majestátnosť tých stromov ma naozaj ako očarila. A to vlastne vo mne vlastne bolo to, že som sa do toho zapojila, že keď som si predstavila, že tie stromy by tam neboli, že by to bola naozaj katastrofa. A dnes, keď som sa vlastne prešla parkom, som ho prvýkrát videla vlastne v tejto plnej vegetácii a uvedomila som si tam tie značky na tých stromoch, tak naozaj som sa z toho tak nejak rozcítila a som si to uvedomenie, že tie stromy, chvála Bohu, tam sú. Takže určite tie stromy sú tým najdôležitejším v tom parku pre mňa. A akým stromom by som chcela byť, tak jednoznačne morušou. Je to pre mňa taký kultový strom.
pretože je úževnatá, aj keď sa rozlomí alebo ju orežete, tak znova vyrastie, je divoká, nespútaná. Ťažko sa vyjadriť k tomu genius loci, lebo ja mám genius loci tak zaškatulkované, že má to byť niečo autentické pre daný priestor. A práve aj to ma zaskočilo teraz, jak ste položili tú otázku, že som v národnej kultúrnej pamiatke a ten pocit nejakej jedinečnosti tej kompozície, nechcem sa nikoho dotknúť, proste cítil som sa ako v normálnom, peknom starom parku a gro toho sú tie stromy a tie na mňa tak pôsobia. A keď to tak úplne, už môžeme teda mimo profesne až vulgárne povedať, ja som vždy bral ten park, že to sú len také cesty, ktoré majú spájať rôzne trasy cez mesto a mám ísť spriemniť ten park túto trasu v tomto bode. A keď mám chuť, tak si tam proste aj ten nejaký čas ešte akože posedím, strávim. A asi toľko k tomu genius loci. A strom chcel by som byť strom, možno si to len vyskúšať a asi by som nejak si nešpecifikoval druh tentokrát a zažiť teda to bytie stromom, lebo to, ako je človek vníma sám seba, má problém pochopiť človek človeka, napríklad už len, že bolesť je absolútne neprenosná, nepopísateľná, neviem povedať ja niekomu, ako ma to bolí, a druhý nevie pochopiť, ako ma to bolí. A ten strom je tak ďaleko od nás, ľudí, že by to bolo fakt, nech je to akýkoľvek strom, keď aj ten Ailanthus nešťastný, že by som si to vyskúšal. Na Banskobystrickom parku, čo ma oslovil vôbec, ja si myslím, že kedykoľvek hodím po svete, či vystúpim z hľadiska, mám tam 5 hodín, tak zablúdim do najbližšieho parku, lebo nechcem povedať aj cintorín, ja mám rád veľmi staré cintoríny so starými stromami a možno pre niekoho budem ako uchyl. Lebo skutočne tam nachádzate kľud, ale niekedy ho v dnešnom zóne života ja osobne veľmi potrebujem. Čo to je na parku Banskej Bystrici, že ja som ho našiel tam relatívne, avšak na druhej strane bol to ten nekľud z toho označenia tých 430 stromov. Strom, to bolo veľmi dobre povedané, ja toto ani neviem nejak. Ale ja tak odborne poviem, mne sa ľúbi dub, lebo prináša život pre 500 organizmov na Slovensku. To som si myslela. Jak krátce zareaguju, cintoríny jsou úžasné. Nesnáším tam hodnotit stromy a být odpovědný za bezpečnost, ale to je vlastně největší propojení nás lidí se stromy, pokud tam jsou. A jinak genius loci se velmi obtížně hodnotí, když jsem v tom parku strávil 2 hodiny, tak bych se malinko vrátil a využil ten prostor a doplnil bych tu nebezpečnost stromů, protože správně tady zaznělo, neexistuje bezpečný strom. Jo, jakýkoliv strom máme z pevnosti, může selhat, ale spíš mi přijde, že ta společnost se mění právě z hlediska toho, že ztrácíme jakési základní body sebezáchovy, přesně za větru se nejde do lesa, nejde se do parku. A potom máme velmi nešťastně nastavenou legislativu, to si myslím, že je podobně na Slovensku i v České republice. Mám zkušenosti prakticky z celé Evropy a jsme, myslím si, 2 ze států, protože že jsme měli společnou legislativu dlouho a zůstalo to u vás i u nás, kteří to mají velmi nešťastně postavené. Takovou tu absolutní odpovědnost vlastníka za strom. Jiné státy, třeba na jihu Evropy, mají daleko benevolentnější legislativu, vnímají, že to je živá bytost, že nejsme nikdy schopni zaručit jejich bezpečnost. Jo. Takže to je u nás velmi nešťastné a bohužel, nevím jak na Slovensku, ale v České republice se to ještě prohlubuje přístupem soudů, které nechápou náš obor. A díky tomu, že kdykoliv strom někoho zabije nebo vážně zraní, tak na té straně toho poškozeného je vlastně ta emoce. Jo, ta vazba, prostě zabilo mi to dědečka, strýčka, nedej bože dítě. Tak bohužel v 99% případů vyhraje ta poškozená strana a to, že ho zavádí precedenci potom pro rozhodování dalších soudů. Takže tady zrovna před včerejšky našimi zprávama proběhla zpráva, kdy člověk dokonce v lese, na něj spadla větev, vážně ho zranila a po 7 letech ústavní soud mu přiznal odškodné 3 miliony korun za to zranění. A to mi přijde, že už je opravdu jako vymknuté z kloubů, jo? Že
opravdu jako se musíme naučit s těmi stromy nějakým způsobem žít a počítat s tím, že prostě to nebezpečí tady vždycky bude. A ten strom? Ten strom, taky těžká otázka, ale mám asi nejradši břízu. Breza betula pendula, krásný světlý strom, za mě takový jako optimistický strom. A tak, jak jsem vám říkal, že opravdu čím víc to o stromech vím a pořád je to strašně málo, co obecně víme, tak tím víc jich vážím, že jsou jako my, jenom neumí chodit. Dneska víme, že mluví, že mají pomocí chemických signálů vlastně už pomalu rozklíčováváme jejich abecedu, takže já třeba doufám, že pokud se do té doby nezničíme, tak než umřu, že budeme mít chemický přístroj, se kterým přijdeme ke stromu a pokecáme si s ním, jo? Což bude prostě úžasný, protože já vnímám arboristu fytopatologa jako doktora, vlastně doktora stromů. Jo? My vlastně máme tu nevýhodu proti klasickým doktorům, že vy doktorovi řeknete, co vás bolí, co vás trápí a my to vlastně musíme vytušit z toho, jak ten strom vypadá. Takže proto ta bříza, že vlastně to je jediný strom, který je podobně jako životaschopný nebo žije podobně dlouho jako my. Takže to je jeden z mála stromů, které můžete ve vašem životě zažít vlastně od semenáčku až po starý strom. Ja by som asi nechcel počuť, čo by nám tie stromy povedali. A úplný súhlas s tou bezpečnosťou a legislatívou, ale len dám do pozornosti, že Nitra mala pred rekonštrukciou pár rokov, že smrteľný prípad. A potom rok na to bolo dosť veľké zranenie v Nitrianskom parku a nevznikla tá hystéria. Takže je to dosť aj o tých ľuďoch. Spôsobe, akým sa komunikuje, akým pristupujeme. Máme nejaké otázky? Dajte ruky. Áno, Ivi, skúsiš? Bez mikrofónu. Že tento prípad Banskej Bystrice je vlastne ako keby poukazuje na nejaký systémový problém celoslovenska. Že to, čo sa udialo v Banskej Bystrici, sa deje teraz, myslím, ja si raz povedal v Piešťanoch, myslím, že teraz čelia masívnemu výrobu, že pravidelne nám vyskakujú takéto prípady masívnych výrobov starých stromov. A zaujímalo by ma, že ako sa vieme z tohto poučiť, lebo naozaj horí nám pod zadkom, hej, že bez tých stromov to v mestách nedáme. Ako sa vieme poučiť z týchto situácií, že potrebujeme nejaké legislatívne zmeny, potrebujeme viacej ľudí vzdelávať, alebo čo vy by ste dali ako nejaké odporúčanie, že ako to ideme meniť, lebo nemôže to ísť takto ďalej. Asi tak, to som to. Keď držím, ale za mňa, ja som dosť veľký odporca legislatívy, lebo Prepáč, som právnička, vieš? A mám pocit, že častokrát nič nevyrieši, hej, takéto. To je omyl. To je pocit. To je pocit. A ako práve to vzdelávanie je podľa mňa alfa a omega a to, čo sa teraz udialo v Bystrici, je podľa mňa, že super vec. Prebehlo to, že dosť veľa odbornou verejnosťou a tie pochybenia vznikli na strane odborníkov, určite, a na strane vedenia mesta, určite. A podľa mňa už aj toto samotné je niečo, čo bude do budúcna ich nútiť rozmýšľať inak. Dúfam. Áno, jasne. Nakrátko zo včerajška, my sme boli úplne odborníci, úplne nuloví. Včera tam pozvali na Slovenskú komoru architektov teda. Ja iba dám takú vsúku, že niekoľko ľudí, vlastne všetci okrem Lindy, ste boli účastní vlastne na komore architektov v Bratislave na zasadnutí, ktoré sa venovalo práve téme mestského parku a nejakým prístupom. Ale spomeniem, niekto dal na Slovenskú komoru architektov podnet, ako by sa to nemal robiť takto drasticky. Proste bola obvinená, že prečo sa komora architektov, tak som to dobre pochopil, nevyjadrila k tomu zámeru takému. Nie, nevyjadrila, nezačala disciplinárne konanie. Aha, dokonca až takto nezačala disciplinárne konanie. No tak veľmi dobre to moderoval pán Istý Moravčík. Čistý architekt v živote ako strom alebo vták, ako ja v architektúre. Ale priznali, že v každom prípade by sa to do nejakých rámcov malo dostať, aby to posudzovanie nejakých súťaží a vyhlasovanie súťaží predbiehalo nejaké
jednanie, spoločné jednanie odbornej verejnosti. A nie len na úrovni nejakej formálnej, a malo by sa to dostať teda aj do nejakej tej legislatívy. Čiže oni chcú akože v rámci komory, hej, nejaké interné svoje metodiky Asi tak, prijať, alebo tak? ak som to dobre pochopil. Áno, tak som to pochopil aj ja, že vlastne už samotné zadanie, lebo to neoznelo na komore, to bolo tak mimo tú diskusiu, že asi to samotné zadanie nebolo úplne šťastné, nakoľko aj druhé miesto sa tuším odvolalo a ako dosť protestovalo proti tomu rozhodnutiu, lebo mali pocit, že to zadanie bolo myslené inak. A to je asi problém, keď dvaja súťažiaci rôzne pochopia zadanie, tak asi by malo byť lepšie štruktúrované, alebo neviem ako to nazvať, som len okrajový ten architekt, ale že chcú to zapracovať. Tomáš, môžeš, alebo chceš... Ja by som si hovoril, nie treba, možno, že budete ma počuť. Ďakujem za slovo, Tomáš Sobot, tak to aj nepoznáte. Ja som ten druhý, ale nie kvôli tomu sa hlásim. Nie kvôli tomu sa hlásim. Náš návrh išiel po historických hodnotách toho parku a ja som ako vyslovene vôbec nie stotožnený s tým, že tam má byť v strede nejaká fontána, kde budete tipište. Ale ja som sa hlásil kvôli inému, ste pán Krištín, ja som včera tú debatu počúval, hoci nie celú. Verím, že nám pošlú záznam. A vy ste sa dneska zmienili o tom, že tá zeleň je nejakým spôsobom priestorotvorná. A dobre si to človek uvedomí, teraz som si pozrel rýchlo La Rambla v Barcelone, hej? Ulica, na ktorej keď stojíte, tak nevidíte domy, vidíte stromy. Čiže priestor tej ulice definujú stromy. A toto som si ja prvýkrát uvedomil v roku 2009, keď sme robili súťaž Mestský park Horné Lanice Zvolen. A vtedy som si uvedomil, že naša legislatíva vlastne nepozná ako keby priestorotvorný nástroj, že živý strom. Že my definujeme priestory takými fasádami, takými onakými všelijakými. A ja som vtedy vlastne pre potreby tej súťaže a potom neskôr aj toho územného plánu zóny, ktorý sme robili na ten park, tak som si vlastne vytvoril metodiku, keby som povedal, že zeleň je priestorotvorná. Takže táto alej je vlastne ako keby stena. A že vlastne v tom parku my vieme vytvárať priestory. Jasne definované. Stačí sa pozrieť na tú fotku, ktorá je dole. Takže stotožňujem sa s tým, že by sa to malo nejakým spôsobom dostať do legislatívy. A ešte k tým krajinným architektom. Na komore architektov je výbor pre krajinnú architektúru, však Eňo Guldan aj sa veľmi za to bojuje. A títo krajinní architekti si práve chránia to svoje, hej, že aby to nezaniklo medzi tými Moravčíkmi, ktorí v živote žiadny strom, hej. Takže áno, a aj do tých súťaží vždycky sa snažím, teraz robím aktuálne pripravenú súťaž pre Senec, tak takisto tam mám dvoch krajinných architektov až v tej porote, priamo v porote. Takže áno, vnímame to a má to ešte stále medzery. To som chcel povedať. Ďakujem. Ešte nejaká otázka? Danka? Ja mám otázku na pána Krištína, že teda už sa tu definovalo, že bolo trošku na začiatku zlyhanie toho mesta, že sa nejednalo s odborníkmi na teraz ochrany prírody vopred, ale potom vás teda prizvali a už ste v tom tíme. Moja otázka je, že ste teda ty, alebo tam chiropterológ, je tam entomológ, ornitológ tam, berú vás teda aj reálne vážne, alebo ste tam len do počtu, že aké máte skúsenosti s tou spoluprácou? Lebo vy ste spomenul, že vám dajú podklady len tesne pred stretnutím, alebo počas toho stretnutia, hej, na jeho začiatku. Viem, že ste chceli, aby časť z tých smrekov, ktoré boli určené na výruby, nie tie nebezpečné, vyslovene nebezpečné stromy, ale smreky, zostali zachované. A vlastne nepodarilo sa vám ani v jednom kúse vám neustúpili. Že vlastne viem, že je to asi dosť ťažké stále byť v tom poradnom tíme a potom vnímať to, že teda sme tam len, aby sme tam boli, aby sa mohli s nami chváliť, že áno, máme široký poradný tím.
ale vlastne si robia stále, čo chcú, alebo teda vás aj naozaj berú, lebo áno, naozaj tam ešte stále nie je vyrúbaných 400 stromov. Je to naozaj otázka na telo. Pán primátor sa vyjadril, to môžem povedať, je to aj záznam určite, že pre ňoho naše vyjadrenie zachovania nejakých 5 skupín smrekov, vtedy a nejakých viac toho, čo sme navrhli s nezávislými arboristami, sme tam boli v lejach celý deň, že je to Sofína voľba. Citujem mu. Buď teda dostane od nás nejaký certifikovaný pohľad, on má certifikovaný pohľad z určitej inštitúcie, nebudem menovať, asi väčšina z vás vie, že sú tie stromy absolútne opít a že minimálne 3 stupne poškodenia tam boli a tak ďalej a tak ďalej. Napriek tomu my sme aj z hľadiska ekologické, z hľadiska nezávislé arboristické povedali, že by sme tam 5 skupín radí nechali. Áno, neuznalo sa, takisto sme odporučili ponechať na miesto 5 tors, ktoré bolo plánované, 19 myslím, ak si dobre pamätám, ani jeden sa nebol, ale to bolo vlastne v zmysle Krajského pamiatkového úradu, ktorý vylúčil akékoľvek tors a dokonca povedal, že aj tých 5 tors musí ísť po výruboch, po skončení dole. Teraz frustrácia, nefrustrácia, ja som otrlý človek troška, kto vám pozná, ale nebolo mi to jedno a napriek tomu, že som myslím si, že dosť diplomat, som mal chuť okamžite odstúpiť, samozrejme. Urobili to možno už nejakí kolegovia, viete, že zo zastupiteľstva mestského niektorí z tohto dôvodu odstúpili, lebo boli frustrovaní. Neviem, či je cesta odstupovať. Napriek frustrácii a prehrám, i prehia v živote každý z nás, minimálne ja teda mám pekné požehnanie, tak som sa menej naučil. A len vás vždy môžu posilniť. Ak toto stretnutie napríklad niečo vo vás zaseje, v zmysle tom, že má význam mať historickú zeleň v parkoch, tak bude brať. Ďakujem. Dobre, Lesi, posledná otázka. Vráti sa nám čas. Ja mám skôr taký apel, keď sa Ilka pýtala, že čo nás to má naučiť. Tak je nás to dosť veľká skupina Zvolenčanov, my sme si týmto prešli pred 22 rokmi. Prišli sme o obrovský kus parku na námestí. Mám pocit, že situácia je z hľadiska klímy oveľa vážnejšia. Verejnosť je oveľa viac ticho. A chcela by som veľmi apelovať, že Bystričania bojujete a ten boj cez tú legislatívu má zmysel. Takže treba použiť všetky právne nástroje a nenechať sa opiť iba nejakými debatami, dišputami a tak. Je to strašne super, že sme tu. Je to skvelé, že sú tu odborníci, že toto všetko zaznelo, ale bojíme cez paragrafy, pretože o tej stranu prídeme. Aj nadviazané si na to, čo teraz povedal pán Krištín, že ako prebiehajú tie debaty na meste. Takže len pre mňa takýto apel. My sme sa aj privezovali, áno, dneska neviem, či by sa šiel niekto privezovať v Bystrici, ale akože poďme Zvolenčania, dobre, okej. Ale tá situácia je, že fakt vážna a proste, že kým môžeme využiť akékoľvek právne nástroje, tak ako treba dať tú mapu do dverí a bojovať. No, tam to nie je úplne jednoduché. A nie len... Akože, lebo tu bol problém, že vlastne výrubové konania prebehli bez toho, aby o tom ľudia vedeli. Hej. Že vlastne celé tie konania, kedy sa to naozaj malo posudzovať, či je tam dôvod na ten výrub a tak ďalej, boli vyvesené na obci Selce, hej, 5 dní. Z opačnej strany na stenky. Proste klasika, jak sa to robí, hej, že len bez toho, aby nás mesto o tom informovalo a v zásade my sme sa dozvedeli o tom číslo 428, keď už bolo po výrubových konaniach, hej. Teda po tom prvom zásade. Schválená štúdia, neviem čo. A teraz už sa ide do stavebného konania, hej. Teraz už ideme vlastne do stavebného konania, kde ty už nemôžeš ako keby namietať výruby. My sme mali v Bystrici takú partičku, teda vo Zvolení sme mali takú partičku, ktorá nevedela, čo všetko nemôže a robila. Akože, že niekedy proste sa netreba na to až tak veľmi obliadať, že ja iba, že tá skúsenosť od nás bola zlá a ja mám pocit, že za tých 20 rokov sme sa nepoučili vôbec ničom. Keď vidím tú situáciu v Bystrici, že niekto je schopný navrhnúť 400, neviem koľko stromov na výrub, že to je šialené. Ďakujem, Lesi, za tvoj apel a ja by som to v tomto momente stopla, lebo čas je neúprosný, ale ešte Hanka Kasová má otázku a už teraz ste sa rozbehli, čo?
Takže iba Hanka Kasová. Možno ani nie tak otázku, ale možno konštatovanie, ale podľa mňa nie je normálne, aby všetky stromy zachraňovala verejnosť. My sme tu stále nemali nikoho z okresného úradu, ktorý tie výrobky vlastne povolil, že ako je možné, lebo ja rozumiem, že ten stred, že ekologický pohľad versus pamiatkársky pohľad, pamiatkári aspoň boli diskutovať aj verejne. Ten okresný úrad momentálne teraz je ticho, a to bol pod kobercom, naozaj, a oni majú zastupovať tie hodnoty, o ktorých pamiatkári teda majú tam tie svoje klapky na očiach. A táto komunikácia, diskusia nenastala momentálne ešte stále. Tie dva orgány verejnej správy, ktoré majú zastupovať hodnoty, verejný záujem, tak tí to nekomunikujú. Jak je možné, že Kakao Polana, jak je možné, že Stavka má tam výskumný areál a vedia o tých hodnotách, ktoré tam sú a nie je to nikde ani chránený areál, ani nič, že ani tá Kakao Polana vlastne nie je stotožnená s tým názorom, že tam tie chránené živočíchy sú. Toto je podľa mňa, že úplne že chore. Že legislatívu podľa mňa niekedy ani netreba až tak meniť. Treba ju jednoducho aplikovať v praxi, to celé. A majú tam byť ľudia, ktorí za ten zákon stoja. Áno, je to také multilevelové zlyhanie. Pán Rosipal, vy máte prioritu reagovať. Já nemůžu souhlasit s tou legislativou, protože já se obávám, že jeden daleko moudřejší muž než já zmínil, že celosvětově mi přijde, jdeme do éry kleptokracie a hlavně idiotokracie. Jo? Že, a my si to teď zažíváme, vy jste si to zažívali před pár lety, na ministerstvu životního prostředí vládnou motoristé. No. Totálně destruují veškerou legislativu, nerozumí tomu tématu, takže za mě alfa omega je to dlouhodobé, je to náročné, ale prostě to, co tady dneska děláme, a to je práce s veřejností. Jo? S co nejširší veřejností. Já jsem třeba optimista, protože mi přijde, že u nás, přestože ta destrukce je velmi podobná tomu, co proběhlo u vás a probíhá, tak opravdu my máme místa, kde je to tak extrémní, že neexistuje, aby proběhlo skrytě řízení o kácení 400 stromů. Jo? Já si myslím, že dokonce u nás už to začíná být zase přehnané, že do toho druhého extrému toho kyvadla. Že třeba v Praze a ve větších městech musíme dělat přístrojové testy na suchých stromech, abychom jako prokázali, že jsou fakt nebezpečné a aby ty 4 občanské sdružení jako povolili pokácení toho suchého stromu. Takže za mě, protože politické garnitury se pořád budou měnit a ta legislativa je nejistá, prostě jakmile máte většinu, tak si legislativu změníte, vyměníte lidi, tak je strašně důležité to, co jste tady dneska uspořádali a za to moc děkuju. Prostě práce s širokou veřejností a objasňování toho, jak na tom stromy jsou a přesně, nejenom ty ptáky, ale vlastně my chráníme sebe. Jo? My nechráníme stromy, protože historie nás učí, že civilizace, která přišla o stromy, tak zanikla v historii. Ďakujem veľmi pekne, vy ste vlastne odpovedal na moju otázku, ktorú som ani nepoložila ako poslednú, ktorú som chcela položiť túto našim hosťom, skôr ako sa s nimi rozlúčime. Takže tá otázka znie, že čo môžeme my ako jedinci, každý jeden z nás, ktorý je tu v tejto miestnosti, urobiť pre mestský park, povedzme v Banskej Bystrici, alebo staré stromy na cintorínoch, kdekoľvek. Čo si myslíte? A teda, ak máte čo dodať ešte, pán Rosipalek, tak môžete, ale beriem to tak, že tá osveta je dôležitá, ale mít otevřenou mysl a zajímat se. Jo? To je prostě za mě alfa omega všeho. To isté, ja vítam. Včera víťazky architektonického projektu Mestský Banská Bystrica povedali, kto to zmenil. Zmenila to verejnosť po označení 400 stromov, 6 000 podpisov. Myslím, že odborníci by to nedokázali. Takže vďaka ľuďom a ďalej. To ja si myslím práve, že to je kombinácia. Vieš, že keby bol len verejný tlak založený čisto na emócii, tak ja si nemyslím, že by sme dali takýto skvelý výsledok. Vieš, lebo jednoducho držal by sa ten narratív politika, či hecujete ľudí, ale my sme to odvrátili do roviny, že pozor, ale verejnosť to hovorí preto, lebo aj SAUKA nám dala stanovisko, prírodovedecká nám dala stanovisko. Máme tu ISA, akože ja vám tak ďakujem, že čo ste pre nás spravili, bola to neskutočná pomoc. Bez vás sme to naozaj, by sme to nedali. Čiže ja si myslím, že to bolo veľmi dôležité, že tu sme mali na stole neskutočné odborné argumenty. Vďaka tomu sme došli k tomu novému posudku. Bez vášho stanoviska by sme k tomu novému posudku nedošli a ja som presvedčená o tom, že by sme to neustáli. Čiže bolo to ako keby ruka v ruke, hej? Verejný tlak a odborné argumenty.
Presne toto, čo bolo počúvať sa, spolupracovať a dúfať, že to presiakne aj hore. Teda hore sa ťažko presakuje, ale možno tam presiakne. Ja by som nedúfala. Ja si myslím, že treba bojovať dovtedy, kým je šanca to vyhrať. Každý jeden strom sa dá zachrániť, kým nie je vyrúbaný. Keď je vyrúbaný, už ho nezachránite. Ja som to dokázala napríklad, ja mám osobnú skúsenosť, kedy označený strom, ktorý už bol určený na výrub a išli mi ho vyrúbať. Keď ma vyhodili dverami, došla som oknom, spravila som cirkus, počítali mi vulgarizmy, ale ten strom som zachránila. Čiže len sa proste nemôže človek vzdať. To si zase ja nemôžem dovoliť z pohľadu toho, že som není občan v tejto téme a nemôžem sa ako keby priviazať o všetko. No, to som ja Ja vás stopnem teraz. Ja už to chcem uzavrieť konečne, lebo už som tu pres čas, aj oni, a potom sa môžete debatiť a môžete si ich odchytiť. Čiže Vinduš, ešte tebe chcem dať to slovo. Čo môžeme urobiť preto, aby staré stromy stále stáli a mestský park historický bol historickým parkom? Jasné, tak samozrejme tá občianská iniciatíva je veľmi dôležitá, tak ako Júka povedala, to prepojenie vlastne potom s tými odborníkmi a aby sa aj tí odborníci nebali vystúpiť a povedať svoj názor. Už sa mi to viackrát z mojej skúsenosti takto overilo, že vtedy to funguje. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, ktorý ste nám venovali, aj za vaše know-how, ktoré ste boli ochotní s nami zdieľať. A prosím, poďakujte potleskom Linde Hornej. Tomášovi Knotekovi, Antonovi Krištinovi a veľmi zácnemu Kúskovi Štech, Krištinu Lesíkalkovi. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a boli ste tu s nami. No a teraz sa už môžete vrhnúť, prepáčte, že som vás tak predhodila.